Takisto ako Erik by som si želal ten zmier na Slovensku. Samozrejme, však zoberte si tú históriu, ako to začalo. To nebolo tak, že sme si jedného dňa že budeme nejakým spôsobom aj my asertívnejšie alebo možno trošku no, tvrdšie reagovať na, na situáciu na Slovensku. To bolo jednoducho preto, že tá špina, ktorá sa na nás valila že nás nazývali, že sme svinia, ako už bolo povedané na tlačovke Roba Kaliňáka, ale že sme mafiáni, zlodeji, gangstri, Putinovi poskokovia, vrahovia dokonca. Tá atmosféra po vražde Jana Kuciaka bola úplne príšerná. Vtedy sa nikto nepýtal na okruhle story, presne ako Erik povedal, vtedy nás tu linčovali. A vtedy sa bolo potrebné ozvať a naozaj takým spôsobom, že aby si aj oni ochutnali tú vlastnú medicínu. A do toho som sa pustil ja, teraz samozrejme zo mňa robia najväčšie monštrum, lebo vlastne len som robil to, čo robili oni nám celé roky. Takže ja som presvedčený, že uh, asi musíme ukazovať, uh, že sme zároveň schopní sa zmieriť. Áno, to sme, ale zároveň ukazovať, že pokiaľ z ich strany nepíde nejaké pokanie alebo nejaké ospravedlnenie alebo nejaká zmena, tak my jednoducho nebudeme si nechať sa otlkať. A môj otec učil, nikdy neústupuj. Naozaj, ako veď ja som sedel v kúte niekde a tam si písal poznámky a analýzy, toto nie, takýto ja nie som a nikdy nebudem. A o tom má byť aj práca európskoho poslanca tam jednoducho, keď budú príjmať nejaké protislovenské rezolúcie, alebo budú šíriť tie vojnové reči a, a budú nás hnať do tretej svetovej vojny s Ruskou federáciou, no tak jednoducho budeme kričať. My musíme kričať, lebo ten hlas Slovenska nemôže byť o tom, že jednoducho budeme len plniť pokyny, ako si to predstavujú progresívci, ako veľké imperium povie, tak oni ako kolónia e, zasalutujú a budú robiť to, čo chcú od nich veľkí páni. Takýmto spôsobom jednoducho my fungovať nebudeme a preto si myslím, že je jediná šanca, ako to zvrátiť celé, ten vývoj v Európskej únii, voliť smer a poraziť progresívcov. Iná cesta nie Po 5 dňoch zrazu začali ako búšiť ako zmysel zbavený, ale to až neuveriteľný spôsobom. Oni chvíľko používali hybridy, že z Českej republiky najmä. Že na denník N nenapísal nič len na Roberta Fica, ale napísal to denník N v Českej republike. Hej. Čiže všetci sme vedeli, že to používajú takýmto spôsobom. Inak Češi dokážali, českí novinári, také veci písať, že hneď po, po pokuse o vraždu, že to bolo až neludské. To Dnes to nikto v rudému právu český je to, je to, je, to, podľa mňa ako tak nezodpovedné. A hecovali ďalej. Hecovali a slovenskú spoločnosť. Preto asi nie je prekvapivé, že na konci dňa to muselo prísť. Že za prvé som presvedčený, že oni obvinia, a už to de facto niektorí robia, Galko, Matovič a potom prídu ďalší, že vlastne Roberta Fica za to, že celá tá atmosféra, ktorá vlastne vyplynula, ktoré vyplynulo to, že nejaký Cintula chcel zastreliť Roberta Fica, že to za to si môže sám lebo on tu vlastne vytvoril tú atmosféru. Hej, to bude prvá verzia. Oni teraz najskôr potrebovali rozrieďovať tú prvotnú emóciu, takže hovorili vlastne, že všetci sme viny, poďme sa všetci ospravedlňovať, všetci poďme sa kajať. A teraz už hovoria, že už ani oni sa nemusia, oni sú tí dobrí, tí progresívci, oni na tých protestoch vlastne to bolo úplne krásne, celé, príjemné, romantické. A na konci dňa ten cintule je našim produktom, hej. Teraz druhá vec, ktorú idú robiť je, že vlastne sa to možno ani nestalo, že, že nielen že sa to, akože, to, čo sa stalo je hrozné a sme za to mohli my, ale sa to na konci ani nestalo možno, hej? že celé sa to nejak nafingovalo, že takéto obludné konšpirácie širia. Ja si neviem predstaviť, si to len naozaj, vráťme sa k tomu Janovi Kuciakovi, že by niekto začal spochybňovať nejaké tie veci, ktoré sa diali v tom čase, že by sme sa tedy postavili, aby sme začali brízgať na Jana Kuciaka, viete si to predstaviť? alebo by sme hovorili jeho najbližším, že chodte sa ospravedlňovať, že vy si sa to môžete sami. Alebo, a stalo sa to vôbec. Oni tak systematicky nenávidia iné názory. Oni nevidia pripustiť, že možno, že má niekto iný pravdu. Oni to majú, tá ideológia progresivizmu vychádza z toho, že vlastne my všetci sme ostatní, ako to hovorí pani prezidentka Čaputová, že sme tení, nás treba nejakým spôsobom preonačiť, že my sme tu tí necivilizovaní barbary, a tak, ako kedysi si misionári chodili tých indiánov mlátiť, vyhubovať a meniť na tú správnu vieru, tak oni nás musia zmeniť, teda tú polovicu alebo väčšiu polovicu Slovenska, hej. A tak toto oni vnímajú. A tým pádom my sme len taká prekážka v tej ceste za svetlejšími zajtražkami, kam hladí ten odor na tom svojom plagáte, hej. A toto je podľa mňa nebezpečné každý, kto takto rozmýšľa, je vlastne v, vo svojom srdci a myslí totalitár. Že on nevie rešpektovať iný názor a potom z toho vznikajú také extrémy, ako je cintula, že potom je ochotný kvôli inému názoru aj zabíjať. Ja mám tri malé deti, ja jednoducho nechcem, aby sa z toho z Európskej únie stal superštát, ako si to predstavujú progresívci, že zrušíme právo veta a že z Bruselu budú chodiť pokyny, že áno, Slovensko pekne pošlite svojich vojakov na Ukrajinu, aby bojovali proti Ruskej federácii. to niečo jedného dňa môže prísť a ja sa to naozaj obávam. Ja mám ešte raz tri malé deti, ktoré nechcem, aby umierali za záujmy amerických zbrojoviek niekde na ukrajinskej pôde v boji proti slovanskému bra bratskému rúskému národu.